Akú perspektívu si vyberieš? Raduj sa, mladík, vo svojej mladosti, nech sa ti srdce rozveseluje v mladých dňoch. Kráčaj cestami, ktorými ťa povedie tvoje srdce a kam si žiadajú tvoje oči. No vec, že za všetko toto ťa Boh predvolá na súd. Kazateľ, 11. kapitola 9. verš Pri všetkých rozhodnutiach, ktoré si už od mladosti urobil, maj na pamäti, že všetky tvoje činy budú mať dôsledky, ktoré siahajú až do väčnosti. No vec, že za všetko toto ťa Boh predvolá na súd. Keď si užívaš naplno život, nezabúdaj, že Boh ti dal slobodnú voľu vybrať si svoje činy. Pri svojom rozhodovaní si musíš uvedomiť, že ide o investíciu, ktorá ti v budúcnosti priniesie výsledok. Lebo na konci všetkého je Boh, ktorý bude súdiť tvoje činy. Väčšina vecí v živote, ktoré ťa ovplyvňujú, sú mimo tvojej kontroly. Nemáš na výber, kedy sa narodíš, akú máš výšku, s kým si príbuzný. Ale Boh ti ponecháva zodpovednosť, aby si si vybral svoju budúcnosť. mu nabada mladých, aby sa naučili vybrať si správnu perspektívu. Pamätaj na svojho Stvoriteľa a v dňoch svojej mladosti, kým neprídu zlé dni a nepriblížia sa roky, keď povieš, nemám v nich záľubu, aby si nebol zajatý okolnostiami smútku a hnevu, ktoré trápia tých, ktorí sa nechali zlákať do zla, lebo ono vedie k otrostvu a stráte. Kazateľ, 12. kapitola, 1. verš. Tiež sa z detstva, tiež sa zo života, nezostávaj však iba pri tom. Svoje rozhodnutia upevní na pevnom základe svojej viery a kráčaj po ceste, ktorou ťa vedie Boh. Potom ti ostane dosť dôvodov na radosť, lebo Boh chce, aby si sa tešil zo života. Raduj sa, mladík, vo svojej mladosti, nech sa ti srdce rozveseluje v mladých dňoch. Chceš, aby mal tvoj život perspektívu? Drž sa viery, a v pokore kráčaj po cestách svojho života bez ohľadu na okolnosti, v ktorých sa nachádzaš. Nebeský Oče, vždy mi pripomínaj, že som tvoj. Som dieťa najvyššieho Boha. Som nasledovníkom Ježiša Krista, môjho spasiteľa a môjho vykupiteľa. Chcem byť tvojim zástupcom. Chcem byť obrazom môjho spasiteľa. Pomôž mi pamätať si, že potrebujem žiť život, ktorý je svetý a pravdivý, nie život plný ľútosti. Prosím, pomôž mi robiť dobre rozhodnutia. Nech môj život je oslavou Teba. V mene Ježiš. Amen.